Tak Andreo, nacházíme se ve Vesti v kasínu. Mě zajímá, jaký máte vztah ke kasínu a sázení obecně. Ja mám rada hravosť, mám rada hry, rada sa bavím, ale samozrejme hazardu úplne zásadne neholdujem. Ale verím, že všetko v rámci hraníc a limitu má nejaký svoj priestor a rada fandím ľuďom, ktorí vyhrávajú v živote tak, ako v kasíne. Zahrajete si dneska? Asi to nestihnem, pretože utekám. Dnes ešte musím ísť do Bratislavy, kde ma čaká zajtra veľký gala večer na hrade. Jedna veľká krásna akcia, takže som tu pracovne, som tu tak ako na očko, ale som veľmi rada, že som si užila úžasnú atmosféru a mohla byť súčasťou takejto výnimočnej akcie 120. výročia vzniku Las Vegas. Wow. To je pravda, to jsem zmínila, že je 120. leté výročí. Byla jste někdy ve Vegas? Bola som niekoľkokrát vo Vegas a dokonca ešte v začiatkoch, to už naozaj bude pred nejakými 25-30 rokmi, čo znie neuveriteľne. A medzi tým sa mesto neskutočne rozrástlo a zmenilo. Teraz je to už veľká metropola a mesto sa hovorí nekončiaceho života, že kde máte od rána do večera ruch a zábavu, ale rada by som sa ešte pozrela. Má to svoju špecifickú atmosféru a každý si tam nájde svoje. Vaše dcera nedávno podstoupila operaci. Jak se jí daří? Bojujeme. Stále bojujeme a snažíme sa to rozchodiť. Uvidíme, či sa nožička zahojí a ja sa len modlím za to, aby znovu ešte mohla športovať a tancovať. Plánuje sa vrátiť na snowboard? Ona sa zranila na snowboarde, áno, mala veľké zranenie kolena, musela postúpiť plastiku a teraz prednedávnom, pred 3 týždňami reoperáciu v Rakúsku, pretože jej sa znovu robili zrasty a cysta, ani meniskus sa nezahojil, takže bohužiaľ nás čaká ďalšie obdobie fyzia, rehabilitácií a makačky, ale v živote to tak občas býva, že musíme aj bojovať a vážiť si potom tie pekné veci a že sme zdraví. Já věřím, že to dobře dopadne. Vy jste nedávno pořídila byt, už se pronajmul? Áno, byt bol veľmi rýchlo prenajatý ku podivu, už po 3 týždňoch a verím, že nájomca je spokojný a ja som tiež, pretože sa mi splnil sen a uvidíme po roku, či si byt už nechám. Ja ho mám zatiaľ vlastne určený k investícii a uvidíme, keď deti dokončia strednú školu, tak ho možno využijú v rámci vysokej, snáď budú ďalej študovať a potom nájde byt ďalšie uplatnenie. Já jsem vás viděl na Miss, co říkáte na víťazku? Krásna, tak viete čo, ja som sama bola na Miss pred už niekoľkými rokmi, radšej neviem hovoriť koľko, to znie až neuveriteľne. Ako sa smeje môj manžel, že som Miss minulého storočia, tak fandím všetkým miskám, finalistkám a samozrejme víťazkám. Otvárajú sa im dvere do ďalších možností, čakajú ich krásne príležitosti a nové skúsenosti. Ja si myslím, že je to stále hodnotný titul, keď sa povie Miss, tak to so sebou niečo nesie a ja aj fandím Táne Makarenko, že drží túto súťaž už toľko rokov na také akoby krásnej úrovni, že sa tomu zo srdca takto úžasne trpezlivo a fakt ako veľmi odhodlane venuje. Je vidieť, že ako to robí s láskou, že ju to baví a fandím Miska, má minuloročný úspech. To, že sme získali prvenstvo medzinárodnej súťaži Miss World, fakt ako slečna Piško je krásna, nádherná dáma a gratulujem, veľká gratulácia, to je úžasný úspech. Je něco, co byste vítězkám poradila, ať už letošní nebo minulým? Aby zostali stále nohami na zemi a aby využili všetky príležitosti správne, s otvorenými očami, aby boli stále pozitívne, milé a zostala im láska, radosť v srdci, pretože samozrejme rôzne okolnosti nás môžu posúvať inám, alebo čakajú rôzne nástrahy, takže aby zostali nad vecou a obozretné, ale stále s tým veľkým nadšením išli ďalej do života. Blíží se léto, plánujete nějakou dovolenou? Nás čaká tento štvrtok cesta na Mauricius a je to svadobná cesta našej kamarátky Daniely Zálešákovej a Pepy Smolika, takže je to taká už malá dovolenka, ale samozrejme leto ešte budeme podnikať nejaké plány s deťmi, tešíme sa na vodu, pôjdeme do Českého Krumlova na hudobný festival a budeme aj
vodáci. Teším sa na toto splavovanie, nás veľmi baví a chystáme sa poznávať Čechy a Slovensko, navštíviť rodinu a na konci leta pôjdeme určite do Španielska.